Prebieha čistenie vlastne lakovej a vrstvy depozitu, ktorý bol na povrchu. No, pri čistení sa zistilo, že obraz bol výrazne pri poslednej úprave alebo nejakom takom možno amatérskom reštaurovaní tmelený voskom včelím. A takisto aj výrazne bol premalovaný. Pozadie bolo značne stmavené, to tu vidno, toto sú ešte zbytky tej premalby, ktoré tu zostali na okrajoch, teraz ich dočistím, lebo sú na tých voskových tmeloch. Obraz bol poškodený, má drobné výpadky, takže tá premalba mala zakryť všetky tieto nedostatky. No a pri tom čistení došlo aj k predrátniu niektorých častí, ktoré jednoducho tiež boli premalované. Čiže obraz bol neodborne reštaurovaný už v minulosti a bol tým pádom výrazne premalovaný a hlavne tu je aj vidieť vlastne, aký depozit veľký z neho schádza vlastne dole. Takže o toľko to bol obraz naozaj že tmavší. Takže momentálne obraz zažiaril v autorových farbách. Sú tu ešte lokálne zbytky laku, ktoré je treba dočistiť. No a treba dočistiť hlavne tieto okraje a prípadne ich vyretušovať.